Norbert Gomboš vyhrál ve druhém kole tenisového turnaje Sviany Open 2025 v Liberci nad Němcem Diegem Dedurou Palomérem po setech 7-6, tiebreak 7-5, 5-7 a 7-5. Norberte, jak jste viděl dnešní utkání? Tak bol to veľmi náročný zápas, lebo vedel som, že super je mladý a má celkom dobré výsledky a som rád veľmi, že som dokázal zvládnuť tento ťažký fyzický zápas. Bolo to, hovorím, veľmi náročné, každý game sa bojovalo, boli dlhé výmeny a vedel som, že musím vydržať až do konca, lebo aj možno trošku skúsenosti a možno aj tá fyzická zdatnosť možno rozhodla, aj keď ja som trošku už v treťom sete už trošku bojoval sám so sebou, ale dôležité bolo, že som bojoval o každú loptu a dokázal som vyhrať tento ťažký zápas. Jste velký bojovník, i v prvním kole si to tady otáčel s Blankanoem. Jak se teď máte za sebou, nebo prožíváte lepší tenisové období? Cítíte se už skutečně v dobré formě? Áno, akože určite mi to pomohlo ten minulý týždeň v Kitzbüheli a mi to ukázalo, že vlastne dokážem ešte hrať svetový tenis a že môžem odohrať zápasy na tej najvyššej úrovni a poraziť dobrých, kvalitných hráčov z top 100, čiže to mi strašne veľmi pomohlo do tej ďalšej doby, do nasledujúcej vlastne sezóny, do konca sezóny vlastne a budem bojovať, jasné, že chcem sa vrátiť späť na tie Grand Slamy a na ten ATP level, tak budem bojovať a musím si to vydreť. Vy jste loňskou sezónu zakončil 5 prohrami za sebou a vlastně klesl jste až 600. místu na světě. Honily se vám hlavou tehdy černé myšlenky, nebo jak jste nad tím přemýšlel? Určite, akože bolo to trošku demotivujúce, lebo ako hovoríte, že som padol až skoro na 700. miesto a je to veľmi náročné cez tie kvalifikácie sa vyštverať hore, hlavne v mojom veku, kde vlastne každý zápas je veľmi náročný a mi to uberá z energie, ale áno, akože mal som náročné obdobie, mal som 2 operácie, čiže preto mi to aj padol ten ranking, ale bojujem ešte, skúšam to a teraz to vyzerá, že celkom fajn, tento rok som mal už celkom dobré výsledky, tak dúfam, že to takto vydrží a dokážem sa vrátiť späť aspoň do tej top 200. Vy jste v roce 2017 se dostal na 80. místo na světě, ale předtím jste taky hodně klesl až k 350. místu. Říkáte si, když jsem to dokázal tehdy, tak dokážu to i teď, anebo přece jenom k tomu, že už je vám 34, nad tím přemýšlíte trochu jinak? Áno, ako vtedy som tiež bol po operácii kolena a tiež som padol a tam som potom mal veľmi dobrý koniec sezóny, to si to teraz pamätám a áno, akože určite, že keď už sa mi to už raz stalo, tak prečo by som to nemohol zvládnuť, ale rozdiel je to, že mám o pár rokov viac a tá regenerácia je trošku horšia už momentálne, ale cítim sa fyzicky veľmi dobre, na tom som veľmi dobre pripravený a tento zápas mi to ukázal tiež, že som dokázal taký ťažký zápas vyhrať a dúfam, že mi to vyjde aj naďalej. O vás se hodně psalo v Česku v únoru, kdy jste v Madridu podával na vítězství proti Kamilu Majchřakovi v semifinále turnaje a nějaký fanoušek, asi sáskař, vás tam trochu vystresoval a nakonec jste ten zápas ve finále prohrál, tak četli jsme vaše vyjádření v novinách, ale jak jste se s tím vyrovnával, a ještě teď si na to třeba vzpomenete a stalo se vám někdy něco horšího na kurtu? No áno, momentálne tam tej situácie, preto to aj vznikla a preto sa aj o tom písalo, lebo to ma dosť akože nahnevalo, lebo presne po tej dlhej a vlastne po tom dlhom trápení sa na tých turnajoch a konečne som hral svetový tenis, porazil som 2 hráčov z elitnej stovky a podával som na víťazstvo, kde som mohol hrať v finále, čo by mi brutálne strašne pomohlo na rankingu, ale presne akože takíto stavkári začali robiť tzv. Bordel
a je to v takej vypätej situácii, je to akože dosť akože svinstvo, ale nič sa nedalo robiť. No, ako, nakoniec som prehral ten zápas a preto som aj s nimi sa snažil konfrontovať, lebo dosť ma to hnevalo a aj trápilo, že som nedokázal si dobodávať ten zápas do finále, ale taký je tenis, no, že bohužiaľ musíme s tým žiť a keď sa s tým nič nespraví, tak budú sa stále ešte aj horšie veci stávať. Minulý týden v Kitzbühelu jste se probojoval z kvalifikace až do druhého kola. Slovenské noviny psali starý dobrý Noro je zpět. Porazil se tam Igo Gastona, což je vynikající tenista. Pak jste vyhrál první set nad dalším Francouzem Rinderknechem, který potom se dostal do semifinále. Cítil jste se opravdu velmi dobře na kurtu a co se vám tam dařilo lépe než jindy? Tak dá sa povedať, že mi celkom sadli podmienky tam v Kitzbüheli, lebo je to trošku nadmorská výška a viac to lietalo. Čiže mi oveľa viac písal ten servis a dobre som podával a vo výmenách som hral agresívny tenis, čo mi aj padalo a hral som super tenis, čiže preto mi to aj vlastne aj sadlo a vlastne v každom zápase som nemal čo stratiť, lebo som vždy bol outsider v tých zápasoch, ale hral som vynikajúci tenis a dokázal som poraziť veľmi dobrých hráčov, čiže hovorím, tento turnaj mi tak dodalo trošku energiu do ďalších tých zápasov, do ďalších turnajov, že stále to vo mne je a dokážem hrať dobrý tenis. Aktuálně jste slovenská tenisová dvojka za Lukášem Kleinem, tak jak byste zhodnotil stav, v jakém se nyní nachází slovenský mužský tenis? Tak áno, ako bohužiaľ teraz rebríčkovo ten slovenský tenis mužský nevyzerá moc najlepšie, áno. Bohužiaľ je to tak, ako to je teraz, ale Lukáš Klein je vo vynikajúcej forme, vyhral 2 turnaje a dosť veľké, 125 000, čiže už vlastne klope na elitnú top 100, čiže to je super vec. No a bohužiaľ my sme sa trápili veľa zranení. Alex Molčan mal 2 operácie minulý rok, ja som mal rok predtým 2 operácie tiež, čiže bohužiaľ takto to je, že nie je to jednoduché sa už vrácať späť tam, kde človek bol predtým, lebo hovorím, každý vie dobre hrať teraz na tých turnajoch a je to veľmi náročné. Ako aj Alex Molčan teraz mal celkom dobré výsledky a iba otázka času, kedy sa on vráti tiež, má na to a hrá veľmi dobrý tenis. A bohužiaľ, no, ako, ale je to tak, že vlastne raz jeden rok je to horšie a potom ešte ďalšie roky kľudne môže vyletieť hocikdo a nejaký nový talent, čiže treba len čakať a veriť tomu, že ten tenis sa zlepší. Jaké máte cíle pro zbytek letošní sezóny a jaké turnaje budete hrát? Tak môj cieľ je určite sa dostať aspoň do tej top 200. To by bolo vynikajúce pre mňa. Aspoň aby som sa zase späť vrátil na tie Grand Slamy, kvalifikácie a potom ďalej sa uvidí, čo ako budem mať sezónu, ale keď budem aspoň takto hrať, tak verím tomu, že nejaké výsledky sa ešte ukážu.